Čaute. Ľudia, a zase to, neviem, ako sa volá teraz, môj kamoš, čo tu je vedľa mňa. Toto je Maťo38 a on to vypol, minulé video, už to natáčame druhýkrát a on to vypne, to video, a je to pekne blbé. A ja narazím. Toto je keďže silvestrovský špeciál. Áno, ako to môžete poznať z názvu, a k tomu sa to volá aj možno to budete vedieť, a volá sa to, že silvestrovský špeciál šialená jazda s Mercedesmi. Samozrejme tak, že bude to, ako už z názvu poznáte, šialenosť. Počkajte. Ideme si po náš... Ja vám dnes, keďže silvestrovský špeciál, moje nové meno nepoviem. Dozviete sa ho v novej časti, ktorú vydáme hneď 1. januára na počesť nového roku. A rovno vám dáme odkaz. Šťastný nový rok 2014. Dneska sa pokúsime ešte natočiť ohňostroj a ako vlog vonka. Takže budeme musieť nabíjať do polnoci a bude to polnočný špeciál. Silvester 2, lebo to bude druhý silvestrovský špeciál za tento deň. A bude to šialené, lebo to budeme urobiť u mňa na záhrade. A budeme púšťať svetlice. No, ohňostroj bude inde. U mňa doma, pred domom u mňa, to je také šialené trochu, lebo hneď o 2 domy za nami púšťajú ohňostroj iný dom. Áno. A ešte... sme vám zabudli povedať, toto je moja nová hra Need for Speed Most Wanted 2012. A kto hráva takéto hry dlho, tak to mohol už poznať. Áno. Ideme si práve po náš Mercedes a ja idem zle. A naša nová novinka, toto není natáčané na Xboxe, ale na mojom novom notebooku. No, takže to je, a možno nás budú naháňať fízly, ale nie. Všimnite si, že už máme teraz Mercedes, ktorý sme pred chvíľou vyhrali. Ale je dosť taký nie pre nás, takže ideme po lepší. Mercedes, náš obľúbený. Máme tam rýchlo spalovač. Je to naše najrýchlejšie auto. Máme tam rýchlo spalovač, aj závodný pneumatiky. A k tomu tam máme, no veď, keď ten rýchlo spalovač znamená, že máme turbo. A vyhrali sme s tým autom toto auto. A toto si nevšímajte, Maťo si len brúsi autíčko. A takže ja som tu nepohodlne dosť. Možno drgám do neviem koho. Nebudem hovoriť jeho meno, ako sa už volá Staro. Tvoje staré meno, možno som už mal iné. Môžeš vraveť toho, koho netreba menovať. Koho? No mňa tak volá, že neviem, aké meno má, síce, ale budem ho volať. Proste nejakého nebudem volať a zase idem zle. Môžeš ma volať nejaký to už je. Jasné. Mojho najlepšieho kamaráta, s ktorým sme sa rozhodli točiť na YouTube. Už sme pomaly pol rok netočili videá. Takže to je dosť zlé, takže dneska musíme vynahradiť aspoň polhodinové video. Nie, toto bude mať 10, ale vlog bude mať ďalších 10. Nie, vlog bude pekne dlhý, kým neminieme všetky petardy. Áno, ale toto sa im nebude, divákom sa však sa vám nepáči. Už si blízko pri ňom, Maťo. 38. Nevadí, môže mi hovoriť Maťo. Predsa som len Maťo. A Maťo 38 si dal preto na počesť... Maťo mi hovor. Áno, a preto si dal číslo 38 na počesť nášho hokejistu Pavla najlepšieho, podľa mňa. Áno. A nastupujeme do nášho fajnovkatého Mercedes. Prepáčte, že točíme takto nepohodlne a cez mobil musíme si nainštalovať Fraps, ktorý nám... Skúšali sme to cez môj mobil, ale bohužiaľ nám to nefunguje, lebo ja mám dosť slabý počítač, ale toto je nový počítač. Notebook a počítač je skoro to isté. To je jedno. A skús to rýchlo ja idem semka trochu dopredu a ideme. Rýchlo spalovač
Vlastne takú rovinku. rýchlo spalovač znamená... Áno, pekla. Tak fajn. Musím zdrhnúť tým fízlom. Rýchlo spalovač znamená, že musíte mať plné nitro a to vám rýchlo spáli, ale... Rovno 1000 km v hodine. Mám to dá. Napríklad videli ste tam tú 100, nemá to vyššie čísla než 100. Ticho tam vzadu! Nehádajte sa! Naši susedia sú trošku... Áno, a brat. horliví. Oni sa škeria na Xboxe, tak to je dôkaz, ten homebook je dôkaz za Jasne, to... aj Minecraft nacvičujú. Prestaň! On ma zabíjal! Fizel. Prestaň, on zabíjal! Ticho tam vzadu! On ma zabíja, Matúš. Tak ty jeho... Tikšie. Buď ty zabiješ, alebo ho... Ospravedlňujeme sa vám. Sú trochu drzí, keď my točíme. Ty nebudeš môj kamoš, tak ja ti nepovedím tam nikdy moje Lego, ani No. na Xbox. Keďže to je silvestrovský špeciál, tak vám ukážeme trošku o... Ja tam mlčím. Áno, kukotine. To bol môj sused, môj kamoš, ktorý je som. Maťo, ale pozeraj. Keďže má je Silvester, tak musíme spraviť nejaké iskričky. Ale keďže máme gumy, tak sa nám nedá. Takže sprav nejaké driftíky. Aha, už tuším, kam čo. A Silvester hneď bude. Len potrebujem takú voľnú plochu, kde to bude môcť urobiť. Takže ideme do národného parku, kde nás nemôžu chytiť fízly. Ak ma budeš zabíjať... Samozrejme, oni jezdia iba v aute. Rýchlo spalovač o 3, 2, 1. Teraz. Ja som úplne že veštec. Nie, ja som ťa počul, takže som to zatlačil, aby si Ale si asi tak preto som pripadal. veštec, lebo ma ten druhý počuje. No. Strašný. Áno, počul som ťa. Natáčame skoro 8 minút. Nevadí, bude to trochu dlhšie video, než mávame normálne tie videá. Vieš, koľko minútové? Áno, ale teraz Našli sme nové auto! Teraz nebudeme vôbec Ježi, a pretekať. je to pekná šunka. Teraz nebudeme veľmi pretekať, lebo na to som odborník ja. Maťo je odborník na... Šoferovanie. Nie, že na šoferovanie, Nie, na demolovanie. No sa a dá k tomu povedať. na ničenie celého auta za 3 sekundy a už sme tu. Áno, je toho schopný. Už sme v parku a začne driftovať. Čo je to za auto? Bentley! Tak zmen si ho. Takže ideme piliť. Vy už asi tušíte, čo Povedali čo sme znamená si, ale pilenie. Mercedes si nechceme zničiť. Áno, gumy mu nezničíme a ja už ničím pomaly. Nevieme, ako má spotrebu. No veď, to je fakt, takže preto trochu je to drsné. Trochu sa dymí z nich, než z normálneho Mercedesu. Už sme mu 3-krát zničili tak gumy, že to neprežilo. A už jedna praskla a už sú aj obidve preč. Silvester, Skry, lepšie bude, keď bude noc. Silvester je najlepší. Iskry. Potom si sa iskríme. Ešte, keď si zase dáme náš. Iskry. Iskry. Da. Fizli. Chceli by sme sa niekedy... Poznáte určite Gogomen TV. Chceli by... Ja ho teda poznám a normálne som sa s ním mohol stretnúť. Ja poznám let's playera, ktorý sa s ním pozná a tak sa aj my s ním poznáme. Áno, ale chceli by sme s ním natočiť Minecraft. A zatýkajú ma. A na Skype sa si musíme spoznať. Samozrejme, ja som sa o to už pokúsil. Ale Gogo asi nechodí rád na Skype. Čože, veď on... Čo ti? On nenatáča s nikým videa, lebo nemá s kým. Takže nemám sa zatknúť, len tak pre srandu. Začne. Ako sa krásne tie písmenka, Tam tvoria.
už do Tam sa tvoria tie písmenka. A týmto končíme naše Ale hneď video. potom to ideme točiť ďalšie video. V podaní Silvestrovský špeciál. 02. Nie, ako sa to tu volá? Toto bude Silvestrovský špeciál. Toto je aká hra? Need for Speed. Need for Speed. Most Wanted. Wanted. Bude hneď potom to 2 Silvestrovský špeciál. Ale teraz už taký menší. Áno. A v tomto videu... Ale na konci, potom- aby ešte zaiskrilo, tak daj nejakú haváriu. Jasné, len si vymeníme autíčko. Prosím, dáš mi to naše najvytunenejšie, najobľúbenejšie. Už len Aby som s ním mohol, prosím, urobiť poriadne iskričky. Bude to ďaleko, to je ďaleko, no tak sprav s týmto. No, tak fajn. Už prešlo 20 Ale bude to pekne. Pečko, prešlo 25 minút. Ticho. Čo? Áno, To kto je to Pečko? preboha. Veď si v tom poslednom videu... Buď ticho, radšej. Veď si to už povedal, že sa budeš volať Peťo a teraz si zase zmenil, že sa Áno, budeš volať normálne Peter. sa volám Peťo, aj Peter, ale normálne, ale gameplay, meno, to vám poviem až na budúce. No, v ďalšom videu Most Wanted. A vlastne na čo urobiť haváriu? Haváriu sa dočkáte v ďalšom dielu. Počkajme, kým mi prasknú gumy, ja sa rozbehniem do protismeru a uvidíš, to bude rýchlovka. Aby sa im to aby pozerali aj naše ďalšie videá. Záver, prosím. Dobre. Už takto rýchlo spím gumy, rýchlejšie. To je rýchlejšie A ako hneď keby... ako narazíme, chvíľu necháme ten spomalený záber. Banán. Viete, ako má Gogo obľúbenú šišku, našim obľúbeným je banán. Banána. Banana. A A stop. Čaute. ľudia.